Ma trochu sklamal, respektíve, že mne ako sekulárnemu humanistovi chýba pápež František, ktorý by v tejto dobe bol už veľmi razantný a volal po miery, odzbrojení a tak ďalej. Tento pápež dlho mlčal, ale keď prehovoril, tak to malo nesmiernu váhu, lebo to nebolo len také obligátne volanie po miery, ako frázy, aké hovoria všetci pápeži. Ale on rovno pomenoval konkrétnych politikov, a pohrozil im, aby sa nezaštiťovali, aby svoje vojnové plány nezaštiťovali vierou v Krista. A čo bolo najdôležitejšie, vyzval katolíkov, aby vplývali, aby oslovili tých politikov a hlavne amerických, pretože on je ako pápež zo Spojených štátov, aby sa proste postavili proti tomu Donaldovi Trumpovi. A musím povedať, že toto bol jediný človek, ktorý si v tom západnom svete v tejto kríze zaslúži označenie líder, lebo toto bolo líderstvo, mäkké líderstvo, ale bolo.